Zdravím všetkých fanúšikov Volkswagenu. Po mojej lavici sedí Miroslav Straka, odborník na e-mobilitu pre značku Volkswagen a zároveň aj ostatné značky, ktoré zastupuje importér Porsche Slovakia. My sa však budeme prioritne pýtať na značku Volkswagen. Pripravili sme malý rozhovor, ktorý odpovedá na veľmi často kladené otázky, najmä tie nepríjemné, to znamená tie, ktoré sa objavujú v každej diskusii a ktoré si neodpustí každý odporca elektromobility a musí ju do diskusie napísať. Napríklad, hneď prvou otázkou môžeme začať, je elektromobilita určená skutočne každému? Odpoveď môže byť určite nie. Ak som biznismen, ktorý potrebuje nutne chodiť na každé stretnutie a každú minútu a sekundu absolvovať v nejakej biznis miestnosti, pre ňoho elektromobil môže byť záťaž. Ale stále sa v tej našej skupine tých záujemcov a zákazníkov objavuje väčšie a väčšie množstvo ľudí, ktoré v podstate elektromobil využívajú, pretože jazdia priemerné trasy, dvakrát za mesiac idú na nejaký dlhší výlet, vedia si naplánovať to nabíjanie. No a v neposlednom rade môžu mať aj napríklad dom, alebo napríklad v práci vedia nabíjať. To znamená, to auto majú neustále nabité a v podstate neriešia nabíjanie tak, ako je to zvykom. Ja ťa iba doplním, že v podstate ja vždy, keď sa bavím s niekým o elektromobilite a väčšinou tá skupina tých odporcov pochádza z ľudí, ktorí nemajú priamu skúsenosť s elektromobilom. Osobne ja si veľmi pochvaľujem tichú a veľmi komfortnú jazdu bez ohľadu na triedu. To znamená, že už ten aj malý elektromobil ti poskytne takú veľmi relaxačnú jazdu cez mesto. Na druhej strane, ja osobne sa väčšinou pohybujem v meste a ten dojazd v meste jednoducho málo kto chápe, že neriešiš. Je to pravda. Moja viac ako polročná skúsenosť to jednoznačne potvrdzuje. Ja mám elektromobil ID4, ktorý má dojazd aj v chladných mesiacoch niekde na úrovni 300 km. To znamená naozaj, počas toho týždňa nabíjam 1-2 krát, nie viac. Koľko kilometrov si už najazdil? Myslím si, že aktuálne to bude tak s týmto konkrétnym autom 15 tisíc, ale celkovo viac ako 30 tisíc kilometrov. Dobre, poďme sa posunúť na ďalšiu otázku. Kto si môže dnes dovoliť elektromobil? Väčšinou sa v tých diskusiách poukazuje na vyššiu cenu elektromobilu. Vyššia cena elektromobilu je to podobné ako pri ostatných nových autách. Takisto vyššia cena bežných aut už dneska atakuje tú hranicu tých elektromobilov. Na druhej strane treba povedať, že ten elektromobil, tak jak stál pár rokov dozadu, za tú istú cenu dneska dostanete elektromobil, ktorý má jednoznačne väčší dojazd, viac komfortu a viac asistenčných systémov. Čiže myslím si, že každý, kto uvažuje o novom aute alebo napríklad aj o jazdenom elektromobile, tak by sa mal pozrieť a mal by zvážiť, že vlastne naozaj ten elektromobil je pre ňoho určený a pri tej sume mu podá vlastne ten dojazd, ktorý aktuálne potrebuje. Existuje tu nejaké pravidlo, to znamená, že samozrejme niekto v diskusii často napíše, že ak bývam na sídlisku, tak samozrejme elektromobil pre mňa nie je a z časti môžeme s týmto vyhlásením súhlasiť. Na druhej strane myslím si, že veľmi veľa ľudí dnes už býva v satelitoch v okolí Bratislavy a netýka sa to iba Bratislavy, rovnako môžeme sa rozprávať o Žiline, Košiciach, Banskej Bystrici a o všetkých väčších slovenských mestách. Takže kde by sme videli toho ideálneho zákazníka elektromobilu? Určite ideálny zákazník je ten, kto má možnosť nabíjať doma. Sám si myslím, že jednoznačne ľudia, ktorí uvažujú nad novým autom a majú možnosť nabíjania doma, a to nie je len rodinný dom, ale naozaj podzemnú garáž niekde v obytnom dome, čiže či už je to Bratislava, iné väčšie mesto, alebo klasická dedina, kde mám bežnú jednofázovú zásuvku, viem to elektroauto nabiť, tak mal by som uvažovať nad tým a zaradiť do toho výberu tých nových aut aj ten elektromobil. No, v podstate môžeme ešte takú ďalšiu poznámku do toho doplniť. Mám iba 230 V zásuvku. Viem alebo neviem s ňou existovať, ak si kúpim elektromobil? Určite áno. Sám mám takých zákazníkov, ktorí napríklad ani nekúpili wallbox doma a vlastne používajú 230 V zásuvku, pretože jednoducho to pomalé nabíjanie je pre tú baterku úplne v poriadku. Tú dobu, ktorú to auto vlastne stojí doma, je to zákazník, ktorý nejazdí pravidelne, jednoducho 8 hodín bežne stojí doma, to znamená cez tú 230 V zásuvku ten elektroautomobil jednoznačne nabije, no a nepotrebuje ani nejakú vstupnú investíciu pri tom wallboxe. OK, tak tu vlastne plynule môžeme prejsť do toho ďalšej poznámky, ktorú často nájdeme v každej diskusii, je elektromobil sa dlho nabíja. No, dlho sa nabíja. Otázne je, či mi to vadí alebo nie, pretože ten denný režim pre bežného človeka je, že 8 hodín nejak spím,
6 až 8 hodín som v práci, to znamená, to je presne ten čas, kedy to elektroauto viem nabiť. Doma to nie je problém, o tom sme hovorili. V práci sú rôzne firmy, ktoré poskytujú benefity nejakého nabíjania, prípadne majú inteligentný wallbox, ktorým vám vedia vlastne prefakturovať toto nabíjanie. Čiže opäť, ja z môjho pohľadu nabíjanie neriešim tak, že by som čakal niekde na pumpe. Ja by som ešte doplnil jednu informáciu, že samozrejme aj tá technika rýchlo nabíjania sa vyvíja spolu s elektromobilitou a dneska už vieme, tuším, za 5 minút natankovať 100 km. To znamená, že po 15-minútovej prestávke by sme mali zhruba 300 km bez väčších problémov prejsť. Určite. Rýchlosť toho nabíjania sa vyvíja, dokonca v našej značke je to aj over the air, to znamená auto, ktoré si kúpim rok, dva dozadu, tak vie mi vlastne byť Volkswagenom updatenuté na vyššiu nabíjacú rýchlosť. A presne ako si povedal, za 5 minút, za 8 minút viem nabiť 100 km, čo bežná návšteva pumpy je ďaleko viac ako tento čas. Čiže keď sa zastavím na väčšiu zastávku, napríklad 20-30 minút, tak pomaly ten elektromobil nabijem aj naplno. Áno. Čo to stojí? Koľko ma stojí jazda a nabíjanie na elektromobile? Je to zložitejšia otázka z pohľadu toho, že môžem nabíjať napríklad nočným prúdom, kde ma tých 100 km vyjde pomaly pod 1 euro a takisto môžem nabíjať extrémne dráho, pokiaľ si nevybavím nejaký paušál, nabíjam na najrýchlejšej nabíjačke, ale všetko je to otázka toho, či to potrebujem. Samozrejme, ak idem napríklad do Chorvátska, tak môžem, alebo teda musím nabíjať vlastne tým rýchlo nabíjacím cyklom, to znamená, ma to môže stať viacej. Ale aj tu sa už vlastne tie firmy prispôsobujú a ponúkajú mi napríklad paušál, kedy si viem počas napríklad 24 hodín zaplatiť určitú sumu a jednoducho na tej ceste do toho Chorvátska nabiť tým rýchlo nabíjaním v podstate, kedy potrebujem. Hej? A koľkokrát chceš. A koľkokrát chcem. Hej? Ak som človek, ktorý napríklad jazdí len raz za, ja neviem, štvrť rok, pol rok niekde na dlhšiu trasu, opäť viem si buď jednoducho zaplatiť nejaký takýto paušál, alebo jednoducho to vykryjem tým, že doma nabíjam nočným prúdom a teda mám cenu tých zhruba 60-80 centov na 100 km. Tým, že teda jednorázovo zaplatím určitú sumu viac za to nabíjanie. To znamená, že v istých momentoch dokáže elektromobil jazdiť za bezkonkurenčnú cenu, to znamená 80 centov na 100 km si nemyslím, že by akýkoľvek benzínový alebo naftový model dokázal spraviť. Takže... Určite áno. Ja napríklad nemám až tieto najlacnejšie paušály, hej, fungujem vlastne na nejakej polovici bežného nabíjacieho prúdu u mňa doma, respektíve vo firme, ale stále vlastne tá cena je ďaleko, ďaleko nižšia než to, čo by som zaplatil za benzín. A to nehovoríme ešte o tom, že môžem využiť rôzne alternatívne získavania energie, či už doma alebo vo firme, kedy mi vlastne tá cena toho tých 100 km klesne ešte viac. Hej, poďme na takú ďalšiu kategóriu. Koľko stojí údržba elektromobilu? To je tiež ďalšia otázka, ktorá je často sa objavuje v diskusiách. No, údržba elektromobilu stojí jednoznačne menej ako údržba toho bežného auta. Tie naše vozidlá majú pevný interval 2 roky, kedy vlastne sa kontrolujú tie klasické veci, ktoré sa pri bežných autách kontrolujú, avšak nie je to teda olej, nemení sa tam olej, ale menia sa rôzne filtre. Vychádza to zhruba na rok 120-150 eur, v závislosti teda od servisu. Nerobí sa samozrejme pravidelná údržba baterky, to býva väčšinou tiež ďalší mýtus, že teda hneď sa každý tú baterku rozoberá po každých 10 000 km a myslí si, že teda tá kontrola bude stáť neuveriteľné veľké investície. OK, poďme sa vrátiť ešte trošku k nabíjaniu. Ak by som nabíjal doma, existuje forma, ktorou mi vie firma preplatiť náklady na nabíjanie? Áno, dnes už teda podľa tých mojich informácií existuje napríklad firma ZSE, ktorá má inteligentné wallboxy. No a tieto inteligentné wallboxy vlastne vedia si narátavať tie kilowaty, ktoré dávam cez ten wallbox do toho vozidla. A prostredníctvom backendu vlastne vedia spracovať túto platbu, alebo teda túto faktúru, no a zaslať ju zamestnávateľovi. No a ja ako užívateľ domu dostanem vlastne faktúru za elektrinu zvlášť. Takže verím, že nielen ZSE, ale aj iné firmy sa do tohto ponoria a budú to vlastne ponúkať firmám, ktoré to budú ponúkať ako benefit svojim zákazníkom. Dobre, to znamená, že keby sme to zosumarizovali, kedy sa mi oplatí kúpiť si elektromobil? Jednoznačne sa mi oplatí elektromobil, ak mám ho kde nabíjať doma, pretože to domáce nabíjanie, a v mojom prípade je to naozaj 90% nabíjania, budem realizovať doma, čiže buď doma, v garáži alebo v nejakom obytnom dome vtedy. Oplatí sa mi vtedy, ak podnikám tie cesty také, že som ochotný aj počkať pri tom rýchlom nabíjaní, keď napríklad cestujem do Chorvátska. A neviem, bežný výlet do Tatier je otázkou jedného zastavenia, čiže tam by som to nepovažoval za nejaký problém, aby som ten elektromobil odmietol. Tu ešte upozorním, napríklad existuje naša jedna aplikácia, ktorú si vlastne nainštalujete do mobilu.
A pri vašich bežných trasách na benzínovom alebo dieselovom aute si viete nastaviť, ako keby ste jazdili s elektrickým vozidlom. No a táto aplikácia vám na základe vašich trás z GPS snímača vlastne povie, koľko by vás stála tá trasa, kde by ste museli nabíjať a tak ďalej. To znamená, toto napríklad odporúčam tým záujemcom, ktorí rozmýšľajú, či ten elektromobil si kúpiť alebo nie. OK, poďme sa posunúť na také ďalšie oblasti. Aká je životnosť baterky auta? Opäť veľmi diskutovaná téma. Dokáže sa porovnať elektromobil s klasickým benzínovým, respektíve naftovým autom? Určite áno, tá životnosť baterky je v podstate rovnaká ako životnosť auta. Pri benzínových, dieslových autách tú životnosť auta vlastne nikto nerieši. Hej? A teraz pri elektromobile sa to rieši extrémne veľa. Tu možno len treba povedať to, akú záruku dávame na tú vysokonapäťovú baterku. To je teda bod 1, že je to 8 rokov, alebo 160 tisíc kilometrov a tá kapacita nesmie klesnúť. To je dokonca, tuším, viac, ako sa dneska ponúka na bežné auta. Maximálna záruka je, tuším, 7 rokov a taká štandardná predĺžená záruka je 5-ročná. Áno, tú predĺženú vieme dať na auto ako také. To znamená to, čo garantujeme pri predĺženej záruke pri bežnom aute, garantujeme aj pri tomto elektrickom aute. No a najviac je tu teda táto extra záruka na vysokonapäťovú baterku. Druhým bodom, ktorý teda býva taký, že čo teda s ňou, keď sa pokazí, tu je zase odpoveď. Tá baterka sa dá rozobrať, vo vnútri sú vlastne články, ktoré sa dajú vymeniť. To znamená, vie mi technik povedať, áno, tak tuto sa stala nejaká chyba, článok sa buď vymení, alebo keď to naozaj preženiem po 15 rokoch, hej, príde to auto do servisu, zistí sa, ktorý ten článok je najslabší a vymení sa za lepší. To znamená, tá baterka stále vie mať nejakú tú kapacitu. Čiže môžeme povedať tak laicky, že údržba batérií sa postupom času stane rovnakou údržbou ako dnes údržba spaľovacích motorov. To znamená, kde meníme olej, prípadne súčiastky, ktoré časom a respektíve kilometrami odídu. Áno, ja si myslím, že určite áno. Dokonca už aj naše Das Welt Auto, systém na predaj vlastne jazdených aut má určitý certifikát, ktorý odkontroluje tú baterku a zákazník, ktorý kupuje to jazdené auto po tých niekoľkých rokoch, tak vlastne má garanciu, že tá baterka je proste v dobrom stave. Ono v podstate tu je možno dobre aj povedať, že už dnes existuje množstvo ľudí, ktorí vlastnia elektromobil a najazdili s tým niekoľko 100 tisíc kilometrov a myslím si, že keď už na tachometri sa objavuje 300-350 tisíc kilometrov, tak tam už nikto nedáva nejaký otáznik nad životnosťou, lebo to auto môžeme tak povedať, že najazdilo skutočne veľa. Áno, áno, určite áno. Tam už nikto nerieši nič. Toto sám vlastne mám aj známych, ktorí najazdia horko ťažko 100 tisíc za celú životnosť toho svojho vozidla. Hej. Dobre, ďalšia provokatívna otázka. Dostanem sa všade elektromobilom? Na Slovensku napríklad? Na Slovensku si myslím, že určite všade, kam vedú cesty. Tá otázka možno asi smeruje k tomu, či tam nabijem. Áno. Určite áno, pretože naozaj myslím si, že v každej dedine, v každom dome je tá 230-voltová zásuvka a keď prídem k tomu rodinnému známemu alebo na nejakú chatu, tak tam strávim proste nejaké 2-3 dní, to auto tam dám a v kľude sa mi vlastne nízkym prúdom nabije a za tie 2-3 dní, keď si tú chatu užijem, viem bez problémov odísť. Jasné, ja by som ešte dodal, že v podstate by som možno aj charakterizoval to nabíjanie, že elektromobil sa možno nabíja pomaly, ale za to všade. To znamená, že neexistuje kút Slovenska, neexistuje dedina, ktorá by nemala nejakú elektrínu. A myslím si, že práve na dedinách často nájdeš aj 400-voltové prípojky, ktoré takisto vieš využiť na nabíjanie. A v tom prípade sa možno už ani nebavíme o niekoľko desiatkách hodín nabíjania, ale proste jednoducho v priebehu 8 hodín vieme plne nabiť batériu. Áno, presne tak. Tá 400-voltová miešačková zásuvka je v podstate všade. Zase naša značka ponúka možnosť takého kufríka na cesty, kde vlastne mám, povedzme, nabíjačku a rôzne konektory. To znamená, ak prídem takto k niekomu a vidím tam 16 alebo 32 amperovú zásuvku, tak vlastne nastrčím konektor a jednoducho nabíjam ako z klasického wallboxu. OK, poďme ďalej. Ak bude dostatok elektriny, máme dostatok elektriny, budeme musieť stavať nové atomové elektrárne na to, aby sme vedeli všetky auta nabiť. Ja si myslím, že elektriny máme dostatok. Jednak dôkazom je toho, že vlastne elektrárne ponúkajú tzv. Nočný prúd, hej, kedy ten odber celého toho Slovenska je nižší a vtedy je výhodné tá elektrina napríklad v tých atomových elektrárniach alebo aj na Vážskej kaskáde sa robí vlastne stále, že tým pádom potrebujeme, aby v noci tú elektrinu niekto využil. No a to je presne to okno, kedy ten elektromobil je výhodné nabíjať. Čiže myslím si, že v budúcnosti prídu firmy aj s tým, aby sa tie elektromobily nabíjali večer a v noci, kedy vlastne tej elektriny je prebytok, hej, a nevieme v podstate, čo s ňou, uskladniť sa nedá. Takže preto si myslím, že elektriny je dostatok. Na druhej strane, ako som spomenul, to nabíjanie. Nabíjam raz za týždeň, čiže
Často niekedy je možno dobré aj uvieť, že Slovensko má dobrý energetický mix, to znamená, že vyrábame dostatok tzv. Zelenej energie. Samozrejme, to neznamená, že by sme nemali uholné elektrárne. Na druhej strane väčšinu elektriny máme z tzv. Zelených zdrojov, medzi ktoré už dnes patrí našťastie aj jadrová energetika. Áno, myslím si, že zelená energia určite tu má miesto, tých striech alebo možností, kde dať napríklad už len solárne panely, je naozaj veľa. Značka sa tomu napríklad prispôsobuje tým, že vozidlo v budúcnosti bude možné ako keby pripojiť cez DC wallbox do domu a bude vlastne vedieť využívať to vozidlo ako batériové úložisko pre svoj dom. To znamená, ak bude napríklad elektrina drahšia, čiže napríklad v tých špičkách ráno a večer, tak bude môcť z toho vozidla vlastne napájať dom. No a naopak vlastne využiť tú energiu v noci, ktorá je lacnejšia, a nabiť si s ňou či už domácu baterku, alebo napríklad aj ten elektromobil. No a vďaka slnečným kolektorom si dokonca môže človek vyrobiť aj sám elektrínu, ktorou nabije auto, prípadne zásobiť tú domácnosť. Presne tak. A v prípade, ak mám tie solárne kolektory, tak naozaj cena tej jazdy na tých 100 km bude ďaleko nižšia než pri aktuálnych tarifách elektriny. OK, poďme odpovedať ešte aj možno na poslednú otázku, lebo mnohí napriek tomu, že by si vypočuli celý tento rozhovor, tak na konci aj tak usúdia, že nemajú radi elektromobily a jednoducho celý automobilový priemysel ako keby išiel dolu vodou, že toto je opäť taká formulácia, ktorú nájdeme v mnohých diskusiách, že ako sa na to díváš ty ako predstaviteľ elektromobility? Je to zvláštne, lebo zhruba pred tými 20 rokmi sme mali v portfóliu možno 2-3 modely, hej, a bol to ako keby hatchback a kombi a týmto haslo. Dneska, ak sa pozriete na našu stránku, tak je tam naozaj široké portfólio tých aut a to nehovorím len o karosériách, od nejakého toho malého modelu po nejaké hatchback, kombi, limuzínu, ale máte tam vlastne aj rodinné MPV, väčšie MPV, takisto offroadové vozidlá, kratšie, dlhšie, väčšie. No, tam mám rôzne možnosti paliva, hej, nie len teda tú elektromobilitu, o ktorej tu hovoríme, ale mám stále k dispozícii benzínový, naftový agregát, viem ho mať napríklad v kombinácii s plug-in hybridom alebo mild hybridom, môžem mať dokonca CNG, samozrejme jazdené vozidlá sú ešte dokonca na LPG, čiže naozaj tá možnosť, keď si ten zákazník vie vybrať, je neuveriteľná. Môžete mať 70-koňové alebo 100-koňové pólo, ale môžete mať aj 200-koňové pólo športové. No a nehovoríme teda už o teda ultrašportových R variantoch, ako je Golf R alebo Tiguan alebo Touareg R. No, v podstate, iba ťa doplním, že presne toto isté si myslím, že ja naopak som presvedčený o tom, že nikdy sme nežili pestrejšie časy, čo sa týka akéhokoľvek výberu. Dnes bežný Golf v tej špičkovej verzii môže mať až 300 koní, pohon 4x4, nechýba drift mód. To znamená, že ja osobne považujem tú elektromobilitu za takú veľmi príjemný doplnok a istou cesta budúcnosti, ktorá sa vyvíja. A samozrejme, mnohí ľudia ako keby chceli vyhodnotiť elektromobilitu okamžite. Oni si myslia, že konečný stav je dnes a to znamená, že z tohto bodu sa už ako keby nepohneme ďalej. A pritom vidíme, že aj čo sa týka batérií, dojazdov, rýchlosti nabíjania, tam všade sa ide dopredu a každým rokom si myslím, že je to lepšie a lepšie a možno už dneska človek ani nerozmýšľa nad tým, že môžem to využívať? Jasné, môžem. No, je to presne to. Mám tu skúsenosť, kedy sme mali prvé elektrické auto Golf 6. generácie na test a horko ťažko prešlo tých 80-100 km, hej, a ani nie v podstate za nejakých 5, 6, 7 rokov. Tu mám auto ID3, ID4, ktoré zvládne naozaj 500 km. Prestal som riešiť dojazd, prestal som riešiť to nabíjanie. Takže nehovoriac o komforte, to auto je úplne identické s bežným vozidlom. Nemám v podstate nejaký problém jazdiť elektroauto pravidelne. Dobre, ďakujem pekne. To by bolo asi všetko. Myslím si, že sme odpovedali na väčšinu otázok, ktoré sa v diskusiách objavujú ako tie negatívne komenty. No a samozrejme, ak máte ešte popri tomto nejaký postreh, ktorý by ste radi mali vysvetlený, pokojne do diskusie pod toto video napíšte svoju otázočku, my budeme vedieť na to odpovedať. No a prípadne možno zozbierame námetov dostatok aj na takýto druhý rozhovor. Majte sa pekne a týmto sa s vami lúčime. Dovidenia.